идет по дороге, он сегодня устал. Он весь вечер сегодня в микрофон кричал. Он завел толпу, он кричал «Гоу-гоу». Ну а мы все это повторим с вами снова. Ну где же ручки, ну где же ваши ручки? Давай поднимем ручки и будем танцевать. Ну где же ручки? Vidím, zás vás je tu po chuji. Jak minule. Aj tak z toho chuj. No co? I vás po kokot chuju. Tu neposadzíš. Odjebali mu šemena. Mne, vy kokoci. Jedno šemeno, 1000 korun. Mám ich od Ďuria, ten vás pojebe na ric. Kurvy jedne. To kto si tu kurva? Posadzil mi na Zaľubovej, posadzil mi na Konopnej. Chuju jeden. Neboj się zahulić doraz. Opatrz koło sebe. Privid mi všetkých najlepších traktoristov z Zaľubovej. I Ďuri tu. Oni si všetko rozoria. Celú Konopnú. Však vodu máš nedaleko. Budeš chodiť spolievať. A keď nie, dostaneš na piču. Rozumíš me? Ty taký gazda, jak na piči brazda. Poucírajše. Popocíš chujoviny. Maci sadzila, aj tak chuj posadzila. Merkuj na mne. Bo zavolám Ďuria. Toho nezavoláš. Bo je ožratý jak praše. Včera še zigal u uli. Idem še vysrať, bo me krúci me po bruchu. Ta się poser. Ja odjebal Gańdziu. Nie karas. Wyzywam cię na bitku. Ty chujaru. Nie vytrymem koło tebe. Ani piči dlhší. Ganďek, bratu, puštíme na ňoho, ja ho dojebem. Ale nie, bo te pobije. Ale ho nesanuj, ani kusu. Súchaj, ja neprehrám. Ja ho zajebem. A vecka na nich pušíš traktoristov. Naj mu ukáža, kto tu gazda. Naj uvidza, že mi vajčak, jak Ďuri. Dobre, ochap ho, naj mu jebne. Tá dobre, idem sa dojebac. Len perši zahulím. Dajte bongo.